Čau ľudia, tu je Casterol a toto bude 5 exemplov na Rubikovú kocku 3x3. Tieto exemply pre vás robím preto, aby ste sa znova niečo lepšie naučili, ale neberte to tak, že exemply vám pomôžu najviac vám pomôže practice. OK, takže v týchto exemploch sa zamerám na všetky kroky CFOP, čiže na Keros, na F2L a potom na Recognition, OLL a PLL, takže by vám to dosť mohlo pomôcť, takže môžeme ísť na to. OK, takže prvý scramble vyzerá dosť zaujímavo a Keros je celkom ľahký. Už tu vidím aj prvý pár, ale to nejako nebudem rozoberať, možno až v ďalšom videu. Takže vložím červenú L2, zelenú F2 a teraz tento. Ale urobím U', vložím tento roh, aby som urobil X-cross. A máme cross. Ďalej, čo vidím, je tento pár. A vidím, že je veľmi jednoduchý, tak ho len takto spojím. A takýmto trikom ho vložím bez rotácie. Teraz otočím a čo vidím, tak že tento pár môžem urobiť pomocou keyholu, ale z mojich skúseností viem, že keby ho urobím pomocou keyholu, tak tento bude dosť zle, takže ho urobím normálne. A tento sa mi spojil, znova urobím ten trik. Teraz čo vidím je OLLCP, že tieto dva rohy sú také isté, aj tieto dva, tak si urobím cross a to ma dá do sakra. Takže fail. OK, tak nič, fail. Aj to sa stalo. Takže druhý scramble. Je to zasa celkom dosť easy cross. Takže urobím ho na bielej, pretože vidím tento pár. Takže R2, F2. Ty som si zložil tieto dve D, L a vložím túto zelenú a D'. Tento pár vložím. Teraz vidím tento pár, ale vidím, že toto je dosť zlé, tak to robím pomocou keyholu. A to tak, že podsuniem, vložím, spojím a vložím. A zložil som dva páry naraz a teraz tento, čo je dosť zle, čiže to len dám preč. Spojím, vložím dozadu sledgehammerom. Toto je COLL, tieto dva rohy sú na správnom meste, tieto treba prehodiť. Robím COLL a Hyper. Tretí scramble. Toto je jeden z tých ľahších scramblov. Vložím modrú, vložím červenú, vložím pár a vložím oranžovú dozadu. Tento pár zeleno-červený veľmi ľahký, len rozpojím. A teraz vidím tieto dva a tieto dva. A teraz vidím, že to len takto vložím a podľa mi dosť zle OLL, ktoré robím lavačkou a podľa mi Jupiter. Štvrtý scramble. Zasa veľmi ľahké, neviem, či je to za scramble, vidím prvý pár, je zložený a mám tu takto 3 cross edge. Takže vložím oranžovú, tým sa mi zloží aj modrá. Vložím zelenú. Sledoval som ten pár, pretože cross už mám naplánovaný dopredu. Ten už by ste mali vedieť skladať aj so zatvorenými očami, že si ho naplánujete, zavrete oči a zložíte ho. Teraz tento pár vkladám dozadu a všímam si týchto dvoch. A
A toto je veľmi ľahký case, že viem, že tento roh bude tu, teda biela nálepka bude tu a toto bude tu. A teraz v takomto case môžete robiť toto, čiže viete, že vám padne niečo, kde máte len túto lineu. Takže tak. Easy OLL. A toto je ARPerm a viem, že je to ARPerm, pretože vidím tuto tento blok a viem, že to nemôže byť T-perm, a to z toho dôvodu, že toto by musela byť opačná, to tu není, tu je tu proste není opačná, tak viem, že je to ARPerm. A nič iné už to nemohlo byť. A posledný scramble, ktorý je dosť na nič. Takže D2, vložím modelu, teraz tieto dve, si všímam tohto páru, robím pár, teraz vidím tieto dva, tak ich rozpojím takto, aby som ich mal už normálne. Teraz vidím tieto dva a tuto vám dám jeden vynikajúci trik, a to je, že keď sa takto spojí ten pár, tak len urobíte U alebo U prime a neurobíte sexy, ale urobíte len sledgehammer a už ich máte rozpojené. Teraz tieto dva a tuto tiež dobrý trik, vložíte roh, U prime, sexy. Teraz vidím už, že je toto OLL a keď urobím U, tak vidím, že mám ten blok tu, tak urobím OLL a toto viem, že je YPerm a viem to z toho dôvodu, takže tu mám blok a tu je opačná, aj tu je opačná, tak to musí byť YPerm a U prime. Takže dúfam, že vám tieto exemply nejako pomohli. Ja si myslím, že áno, ale ako už som na začiatku hovoril, tak dôležitejšie je ten practice. Ale aj tieto exemply trocha pomôžu a môžete vidieť, ako ja napríklad robím nejaké F2L alebo ako otačam nejaký cross edge alebo OLL, PLL, hocičo. Takže pokiaľ by ste chceli nejaké konkrétne video, tak to napíšte do komentárov a čus.